Tento chlap sa pokúsi obnoviť vyžúvané žuvačky naspäť do pôvodného stavu a ešte ich zabaviť do pôvodného balíka. Som na to akože zvedavý, keďže tie žuvačky vyzerajú úplne tragicky, boli úplne na podrážke niekde na zemi, sú úplne čierne. Myslím si, že už nebudú úplne vhodné na žúvanie aj po vlastne tom, ako ich vrátiť do toho pôvodného stavu. Pridal tam nejakú, čo to je nejaká múka? Teraz to vyzerá ako nejaké cesto na nejaký koláč. Teraz tam pridáva, čo to je, nejaká farba, alebo asi nejaká látka. Akože teraz to vyzerá úplne ako cesto, on má ešte aj maličký valček. OK. Teraz to ide vlastne modelovať, on ju zmenšil a odstrihol z nej vlastne nejaké časti. Teraz to takto nastriháva, to neviem prečo takto nastrihal, akože nechápem. Keďže tá žuvačka, aha, on robí takéto žuvačky. On robí vlastne tie veľké obdĺžníkové žuvačky, keďže tie sú asi ľahšie na výrobu ako tie veľké, ktoré skôr poznáme na Slovensku. Teraz ešte vyrobil obal, ani neviem čo tu vlastne vyrobil ten obal v nejakej... To nebolo asi trietlačiare, nie? Neviem, teraz si ešte vytlačil vlastne polep na ten obal. Akože vyzerá to ako reálne žuvačky, ktoré práve teraz kúpil v obchode. Teraz to vyzerá ako reálne žuvačky. Proste nie je v tom žiaden rozdiel. Dúfam, že si ho nedá do úst. Hádam... Asi nie, tak akože dúfam, že nie. Nechcel by som ísť na mieste toho, komu tie žuvačky potom podaruje.